na ticho dnes, keď dávajú. Po tom, čo sme doriešili zvuk, vrhneme sa na piatkové rokové kolo a s kým iným ako s predsedom poroty Lacom Lučeničom. Čau. Nazdar. Tomáš Bezdeda spieval ako prvý. Tomáš, presne ako som povedal už raz, myslím, že to bolo dnes, Tomáš detestuje len nás, ale aj sám seba. A tiež si dokáže tak pomaličky na tie svoje váhy, na tie misky pridávať. A dnes si pridal dosť veľa závažiček navyše, pretože zrazu bola pred ním úloha spievať toľko tónov, že bolo to dosť ťažké pre ňoho. Do dôsledku mám pocit, napriek tomu, že bol dobrý ako vždy v tom, čo je on dobrý, tak v tom bol dobrý aj dnes. Ale napriek tomu už dávno neukázal toľko slabých miest ako dnes. Nešlo mi to až tak, to si musím priznať, to je samozrejme, ale ináč v pohode, dalo sa to aj s tými divákmi, boli super. Ako sa ti zvládal spev s kapelou? Super, je to lepšie ako half-playback, pretože je to naživo a je to také živšie fakt ako. A dobre sa mi hrálo, pretože keď sa na nich pozriem, tak je tam taký očný kontakt, proste dohodneme sa čo ako, takže ako v pohode. Rokový imič ti sedí, si ty rocker dušou? Ani nie, vôbec. Takže skôr ti ktorý štýl vyhovuje také balady? Všetko, aj rock, taký jemný rock samozrejme, taký jemnejší. Povedz mi, aké darčeky dostávaš od svojich fanúšikov, netradičné? Netradičné, tak tradičné sú plišáky, ktoré ďakujem, za to pekne ďakujem za to. A Musím dodať, že tých plišákov má Tomáš skutočne veľmi veľa. A náramky, také indiánske, ale väčšinou dopisy, ktoré veľmi potešia. A odpíšem budúci týždeň, keď už bude voľno a budeme na to čas. Macikov, a ty takých srdiečok a tých plišových hračiek máš strašne veľa. Čo s tým urobíš? Veď sme sa už dovolili, je celá partia, že to dáme na jednu kopu a pošleme to do detského domov, len musíme vybrať ešte nejaké detské domov, kde to pošleme. Tak. Ty už si dospieval ako prvý, môžeš ísť nad tým rozmýšľať. Kde to venujete? Čau. A už prichádza Martinka, všetko dobré. Ako druhá spievala v piatok Martina Schindlerová. Čo hovoríš na jej výkon? Martina, to už tradične sa budem opakovať, lebo už tradične bola dobrá. A tradične dobrá je tým muzikantským spôsobom. A netradične konečne prvý raz mohla použiť ako svoju takú povolenú zbraň to, že ona vlastne to s kapelou vie. Ale ona to ani vedome nemusí vedieť, pretože stačí, aby začala spievať, tak jak som to dnes počul. A zrazu tam bol ten život s tou kapelou. Ona naozaj spievala s kapelou. To nebol nejaký solista, ktorého doprevádzala kapela, ale to zrazu hrala. To hrali normálne tak, jak Skeng Helen Seagal. Myslíš, že v tom mali výhodu tí, ktorí majú vlastné kapely alebo hrali v kapelách? Že v tom rokovom kole pri tej živej kapele sa možno cítili lepšie? Majú výhodu tí lepší. Tí horší, to má dve stránky. Tá kapela ich môže aj pochovať, keď v istom zmysle nestačia s dýchom. Ale tí dobrí majú to ako výhodu. Martinu Schindlerovú môžeme označiť za takú rokovú princeznu, keď som sa na ňu dobre díval. Čierna vdova nie je roková princezna. Martina je rockerka a ona sa cíti dobre práve v tejto polohe. Je to taká princeznička mixnutá s ťažkou depresiou. Je s tým vysporiadaná, je rada, že má výstrih, že môže ukázať 75 DD, čo si minule sa snažil vystupovať, ja to viem. Má trošku aj holé brúško, má vysoké podpätky, je najspokojnejšia, aká môže byť. Ja dúfam, že to nebude weak, ako spieva, ale že to bude dosť veľká sila. Ako sa ti spievalo s kapelou? Ty si zvyknutá spievať s kapelou. Ja som zvyknutá, ja spievam 2 roky už v kapele Prorok a veľmi hlúbime. Som zaskočená, že som začala mať veľmi rada aj túto kapelu. Aké darčeky ty dostávaš od svojich fanúšikov? Tak dostávam hlavne plíšačikov, takých maličkých. Ako napríklad? A teraz takého slonika krásneho. Aj viem, od koho je to, od jedného kamaráta, on sa volá Čembala a ja ho strašne ľúbim, ďakujem. Aj jeho manželku ľúbim, ktorá je tu s ním, aj ju ľúbim. Čo
hovoríš teda na Sama Tomečka, ktorý má taktiež kapelu. Samo v tomto zmysle pôsobil na mňa podobne ako Martina, pretože tiež to bolo na ňom vidieť, že spieva s kapelou a tiež to bol taký organický život, celá tá pesnička, tá kapela, on a pesnička. K rockerskému imidžu patrí aj koža, reťaze a to je vlastne Samotomeček. Samotomeček, rocker telom i dušou, má reťaze asi úplne všade, na boku, na krku, na rukách, všade. A kožená bunda, čo musí byť? Kožená bunda musí byť a o to je lepšia, že je ako keby otlačená striebornou farbou, taká trochu zničená, veľmi dobre to vyzerá na ňom. No dneska sa mi spievalo konečne tak, ako by sa mi spievať malo a keby to malo byť aj moje posledné vystúpenie, tak som s ním veľmi spokojný a keby som aj teraz odišiel, tak aspoň s dobrým pocitom, že som to dobre zaspieval a kapela výborne hrala, podporila ma a ďakujem im za to, že som si s nimi mohol zahrať. O tom, že Samo dostal v piatok najmenej hlasov a súťaž musel opustiť, už asi viete. Čo všetko už dostal od fanúšikov, vám však povie teraz. Tak ja dostávam väčšinou plíšákov a nejaké listy, po prípade nejaké náramky, som dostal teda náhrdelník a vlastne druhý náhrdelník aj s náramkom, taká kolekcia. A to je taký prívesok je tam. Áno, aj prívesok. Ten som dokonca už mal aj na vystúpení jednom alebo dokonca dvoch. A v podstate sa možno stáva tak troška mojim talizmanom. Ďakujem Žanete. Katka Koščová je veľmi dobrá spevačka. Má takú message, že človek ju počúva takými ušami, že áno, fajn, to je dobré. Asi ona a Zdenka si asi vybrali úplne najťažšie pesničky. Tá pesnička od Alanis Morissette je o tom, ako je niekto naštvaný. Myslí, že bola dostatočne Katka pri tom spievaní celkovo? Ona nie je, ona je moc pozitívna na to, aby bola naštvaná, ale to je asi také, ako keď niekto spieva Raj Charlesovej pesničke a nie je slepý. Ešte to neznamená, že v živote dobre nezaspieva. Dá sa jej to uveriť, lebo ona tomu dáva takú inú alebo novú intelektuálnu úroveň tým, že ten spev je absolútne kvalitný a že mu k nemu pristupuje ako že mu rozumie, čo mu rozumie prirodzene, lebo je talentovaná. Takže tým pádom, na čo sa týka mňa, je to subjektívny názor, mne také veci v tomto prípade vôbec nedokážu vadiť, že to je vlastne nejaké, malo by to byť nejaké nahnevané, nie je to nahnevané. Čisto čierna je Katka Koščová, ale nie je to len o tej farbe. Minulý týždeň Katarína trošku sa rozprávala o nej, že či je tehotná, či nie je tehotná, lebo style bol taký, aký bol. Ona sa v tom cítila príjemne. Tento týždeň ukazujeme, že nie, Katarína Koščová zatiaľ nie je tehotná. Zatiaľ. Ale zase na druhej strane ukázali sme, že nie len Martina Schindlerová v tomto štábe pila veľa piva a že jej narástli isté proporcie, ale že aj iná finalistka tu má čo ukázať. Tak sme ukázali. Trošku sme ten zip zdali nižšie. Tak ako sa ti spievalo? Hovor svoje zážitky, dojmy. Vieš čo, mne sa spievalo celkom dobre, ale pri tej pesničke sa vždycky veľmi vyvrieskam, takže úplne ako dnes už nechcem spievať už ju. Ale no. Možno budeš. Možno bude. Poďme na to hodnotenie Paroty, špecifickejšie na hodnotenie Pala Haberu, ktorý povedal, že posledný refrén v skladbe bol falošný. Mala si aj ty taký pocit? No bol, no. Tak čo? Akože nie, ja si strašne vážim na Palovi to, že prosto, ak tam niečo je, tak on to prosto nebude nám fakt akože natierať med okolo pusy, ale prosto nám povie pravdu. A ja si myslím, že nás to môže len posúvať ďalej, takže ja si to vážim veľmi. Povedz mi ešte, aké darčeky dostávaš od svojich fanúšikov? Ja nedostávam veľa plišákov, ale dostala som takú strašne peknú reťazku s ružovou perlou, lebo Laco Lučeniš ma raz nazval v jednom tom finálnom kole, že som ružová perla, tak mi potom poslali taký strašne milý manželia ružovú perlu. A potom dostala som jeden prívesok od veľmi milej pane jednej, tuším, že až z Kenie. Takže potom, ja dostávam šperky, bižu a takéto veci. Ty nedostávaš plišákov? Mám troch a viac nemám.
Čo hovoríš na výkon Roba Miklu, ktorému rokové kolo muselo sedieť? No jediné, s čom s tebou nesúhlasím, je to, že nemusel. Mohol sa pomýliť, ale nepomýlil sa v jednej veci. Pretože Billy Idol, túto pesničku, čo spravil, pesnička má už len názov Rebel Yell a Robo sa s niečím, čo má aj táto pesnička, narodil. Lebo on je chodiaci Rebel Yell a keďže niektoré vesmírne, niektoré pravidlá, hlavne vesmírne, fungujú oveľa dokonalejšie ako naše, tak to sa jednoducho musí prejaviť a toto sa mu nie, že dá uveriť, ale to on spieva úplne prirodzene. A okamžite sa prestane hovoriť o tom, že nespieva, spieva alebo čo. Je to jasné, toto mu každý uveril a uveria mu to podvedomé ľudia, normálni ľudia, ktorí to počujú vonku, televízni diváci, pretože ja ľudí nepodceňujem, ľudia veci, ktoré si nevedia vysvetliť, tak chápu podvedome. Podvedome im vadia, alebo podvedome ich uvádzajú do nejakého nadšenia, alebo aspoň príjemný pocit a tak ďalej. Takže toto ja mám pocit, že mu uveria ľudia tak, jak som mu to uveril ja. Robo Mikla a jeho odhalená hruď. No, vyzerá veľmi dobre, nie? No, keď ste ho do toho dali, tak čo, ale už sme ho videli s odhalenou hruďou niekoľkokrát. Tak u neho je to normálne, ale dnes má teda veľa doplnkov a dnes je za zúrivého pitbula. A to kvôli čomu? No tak, aby sa zdôraznila jeho zúrivá krása. Aha, tie doplnky, to sú tie prstene vybijané a reťaz okolo krku. Áno, áno, má aj taký obojok, že keď ho otočíme naopak, tak môžeme ísť s ním na výcvik psíkov a on bude poslúchať. Neverím, Robo nikdy nebude poslúchať. No tak, čo hovoríš dnes? Uá, uá, z toho titulku v denníku nebudeme mať. No, budú iné titulky. Ale myslíš, že porota po tom, čo si povedal minulý týždeň, si dala väčší pozor na to, čo ti povie? Mne sa páči to a ja vždycky riešim veci takým štýlom. Keď ma niečo vytočí, alebo keď niečím vytočím ja niekoho, tak si to povedzme rovno do očí, ako sa vraj do huby. A potom môžeme ďalej spolupracovať a môžeme sa znova stretávať a hodnotiť sa, lenže keby tam bolo napätie, že teraz ja by som treba zdržal hubu a krok, bolo by to citeľné, mne by sa zle robilo, určite by si to aj oni všimli. A podľa mňa o tom je seriózna robota v tejto branži hudobníckej, preto vrajím, že seriózna, lebo to je spektrum, kde sa deje kadečo. Ale preto vrajím, že seriózna robota jedine vtedy, keď si na rovinu povieme, teraz si ma naštval, prosím ťa, prečo mi vrajíš takéto veci, keď a tak ďalej. Takže toto ja mám rád a na tomto si zakladám v celom svojom živote. Ak sa môžem vyjadriť, tak to je aj prípad s Peťom. To není žiadna nenávisť, my sme si na rovinu do očí povedali, že hold, nesedíme si v niečom, ale jasne, bavíme sa o inom, ale toto ja mám rád. Dobre, poďme k tomu, čo povedal Paľo Habera, že ti to zožral dnes a dokonca ti zatlieskal. Aký to bol pocit? Vyboskáš ho dnes večer na goodbye party? Bol to výborný pocit, ale práve preto, že ja som sa o to snažil. Ja som makal na tom, aby, nepoviem, že mi to ľudia zožrali, aby sme sa bavili a to, že jemu to spravilo takisto príjemný pocit, nezaprel v sebe toho rockera, potešilo ma to určite. Babi mi hovorili, že vraj ty chodíš v tangáčoch, je to pravda? Nie, nechodím v tangáčoch. Dostal som ako doporučenie k týmto nohaviciam, pretože som na ostro. Takže som dostal k týmto nohaviciam doporučenie, že by bolo dobre tanga, keby náhodou ma niečo vyviedlo z miery, alebo buď babi, alebo faninka nejaká. Ale nakoniec som to na program zavrhol. Ja v podstate až tak veľa darčekov nedostávam, skôr nejaké tie šperky, bižutériu, ozdoby, nejaké tie rockerské prstenie veľké a občas dostanem nejakú tú fľašku dobrú. Ale to sa minie rýchlo. No, v priebehu večera. Tak musíš oslaviť, že si dostal darček, nie? Jasné. Okrem fliaš, samozrejme s nealkom, však Robo už obdržal aj tento štrikovaný šál a musím prezradiť, že ho nosí dosť často. Čo hovorí predseda poroty na výkon Zdenky Prednej v rokovom kole? Zdenku sme už predtým načali tým, že som ho vlastne označil spolu s Katkou za súťažiace, ktoré si vybrali najťažšie pesničky,
čo je taký klasický príklad, lebo tá pesnička je veľmi klamná, ktorú spievala Zdenka. Je to taká, ani neviem, nemám tie akordy zrátané, ale viacej ako 4-5 ich tam nebude. Pôsobí tak priamočiaro. Ale je samozrejme postavená na speve tej Lindy Perry a skrátka, ak to nepríde zaspievať Linda Perry, tak to musí niekto, kto príde, niečím nahradiť. A Zdenka túto situáciu zvládla absolútne, pretože ja to vždy počúvam takými ušami. Či by ma tá pesnička zaujala, keby som nepoznal ten originál, samozrejme o to sa treba snažiť, lebo to je niekedy veľmi vlezlé, ale či by ma tá pesnička zaujala, keby som v tomto prevedení, v tejto polohe, keby som nepoznal originál. A toto ma absolútne presvedčilo, ale to zase u Zdenky vôbec nie je nikdy problém, pretože ona vlastne, keď spieva Prší, prší, tak je to úplne v pohode. Tak, čo nám vieš povedať o správne rokovo naštvanom luku Zdenky Prednej? Hovorí sa, že odvážnym šťastie praje. Myslím, že teraz sme boli odvážni až príliš. Ale pevne dúfam, že to nie len páni, ale aj dámy ocenia. Zdenka trošku sa zlakla tých šortiek, ale skúsili sme to aj s pančuchami, aj s čižmami. Dopadlo to, ako to dopadlo, ale myslím, že efekt vzhľadom na to, aká je téma, je dostatočný. Nie je ti horúco dnes? Ako kde? V tejto hornej časti. No, v tej hornej časti je mi horúco. Pokojne sa rozopni, keby si chcela. Nie. Ty sa radšej zapni. Pozri sa, jak vyzeráš, keby ťa mama videla. Ja som s týmto veľmi bojovala, že si toto neoblečiem, ale... Nie, že neoblečiem, ale proste, keď som sa videla, že tak reku, no... Čo povie starka pre Boha ľudia na dedine? Ale čo? Však veď aj tak sa takto voľne budem nikdy obliekať, ozaj nie. To bolo nebezpečné. Myslíš? Ja to viem. Čo hovoríš na kapelu? A to, ako sa s ňou spolupracovalo počas toho vystúpenia? No tak chalani sú úplne geniálni. Myslím si, že oni nemajú v nich žiadny problém. Akože to už nebude lepšie z ich strany. Sú takí dobrí, akože to je pochvala. Nie je to nejaké také dačo, vieš. A z tvojej strany to môže byť ale lepšie. Ale tak samozrejme, že z mojej strany to môže byť, aj to musí byť lepšie. Ty máš určitého dobráka, ktorý zverejnil tvoje číslo na internete a momentálne ti vyvolávajú ľudia, tak ako nám všetkým. Aký je to pocit, keď dostaneš telefonáty aj 30-40 na deň od ľudí, ktorých vôbec nepoznáš, možno aj viac? Aj viac, milý, aj viac. No ale už sa ma to netýka viac menej, lebo už má zmenené číslo, takže má o nejakých 30 ľudí maximálne a v pohode. Viem, že je to iba moje blízke okolie. Koľko dávaš času na to, kým prídu aj na to ďalšie číslo? Mesiac? No tak, Bruno, keďže ho vieš aj ty, tak mu dávam 3 dní. A tak prechádzame postupne k poslednému finalistovi z piatka v rokovom kole, Miro Jaroš. Miro Jaroš ma dnes jediný krát asi vôbec neučesal proti srsti, lebo dobre si vybral, čo je u neho tradičné z istého pohľadu, ale nejak v mojich ušiach mu tá poloha tak dobre sadla, že mi miestami fakt až pripomínal, ale on vie, on je myslím slušný, nemyslím imitátor, ale taký vstrebávač takého niekedy aj toho správneho v tých pôvodných hlasoch a dokáže to tým ľuďom nejak priniesť vždy. A dobrým spôsobom to ukázal v tejto pesničke, kde mi ale viacej pripomínal ešte to Davea Gahana, normálne z toho originálu, starého Enjoy the Silence, ako v tejto novej verzii, ale ako celok to pôsobilo veľmi dobre. Nakoniec som mu to nepovedal, ale bol som pripravený povedať, že teda dnes nevyzeráš ako môj kandidát na vypadnutie, alebo čo by som si predstavoval. Unnecessary, they can only do
čo, daj. Tak najskôr začneme plišákom, veľmi pekný. Dostal som plišáka zlatého, dám si ho do tej svojej zbierky. Ja viem, že ty chceš rozprávať o tom, čo dostávam od fanúšikov, tak ja ti hneď poviem na začiatok, predtým, ak sa posunie k porote. Tak mám tam tie krásne hodinky, ktoré som dostal od dievčiny z Partizánskeho, potom rôzne prívesky, ktoré tam mám, dokonca fotku morských prasiatok. Veľmi pekné sú, ináč zlaté. Čo sme tu tam ešte mali? Celý ten box s tými koláčikmi, cookies, fantastické. Nie sú chutné, musím potvrdiť. Áno, maslové. A potom ešte máš to izraelské CD. Jasne, mám izraelské CD od faninky, ktorá tam žila nejaký čas a mi ho poslala. Veľmi mi to dobre spadlo, teda padlo si to vypočuť znova. Dobre, poďme aj k tvojmu dnešnému výkonu, čo hovoríš, naň ty sám. Vieš čo, bol som strašne, strašne nervózny predtým, ako som išiel spievať. Neviem, cítil som, že niečo sa tam dokašle, ale... Neviem, ja ti poviem, keď sa pozriem v telke, ako to bude vyzerať. Dobre, čo hovoríš na hodnotenie poroty? No prekvapil ma výrok Lenky Slanej a Laca Lučeniča, že som ich prekvapil. To sa veľmi teším. A výrok pána Haveru ma neprekvapil v podstate, lebo on je to skoro každý týždeň to isté. Tak sme si zhodnotili všetky výkony z piatka, no a potom už nasledovalo len hlasovanie. Vaše hlasovanie, lebo vaše SMSky rozhodli o tom, kto postúpil a kto vypadol. A my by sme na tom mieste určite nechceli byť. Nie. Vzhľadom na dĺžku